Tak ideme robiť farmu na kravičky. Jednu som už spravil, mimo záznam. Toto vyzerá. To bude a čo som si mal všimnúť? No, asi potom všimneš. Dúfam. Druhú spravíme. Oblúk ďalej, či hneď vedľa? Tuto by som to začal už takto. Dobre. Musím to dole. Nemám. To. Opakuj. Koľko si vykopal blokov? Z čo? Ok, pozriem sa. Čo chceš pozerať? Čo? Ja som rozbil? Nie, myslím túto, nie. Taký som hlbký. Máme tam a oper. Aha, ešte musím ísť tak dole. Neuchádza. Ja som vyťažil 11 kamenia. Mal som byť na tári 248. Ok, môžeš tam dať vodu. Aha. Tam nižšia to bude, hej? Kde to dávaš? No, Do schodu som to dal asi, ale... Urá! Potrebujeme delať kravičky. Dobre, ideme ich tam nahnať. Ty na to. Dobre. Dobre, si žito. No, Tam tiež malé čestky boli. nevadí. Poďte sem. Mohli ostatné zavrieť. Dobre, zabral som ich. Maličko, nie veľká. Tam je školka. No, tu mám. No, tam padni. Tu stojí nad jamou a nechce tam ísť. Však je mne. Je tam jedna. Šup. Ale poďte tam. Nie! Prečo skáče tá krava? Tam mám dve malé. Lebo... Ja som ich rozmnožil, vieš? Ne, ja. No a ja som... Ale... Ty tam máš koľko podľa? Nie. Počkaj, toto teda zavrieme. Nech sa vzduchu. No mi to skáče. Prečo? Neskáč, krava. Okej, dobre, počkaj, sa ostanem hore. Tak. Ideme tam tu ešte. Je tam? Tam je to. Asi jeden náš. Skúš to. No. Ua. Hej. Alebo táto. Mám nápad.
Teraz ho tam tlač. Ešte tieto dve tam tlač. Ešte jedno. Tie si teraz spakáme. Ne.